No, skontrolujte si výsledky ešte, my sa to dá opraviť. Znovu kola, čo asi 9. kola. Bio. Nie sú žiadne námietky. Takže, tu je výsledková listina. 1 až 3 Sukeník, Nemergut, Ševčík, 4-5 Weissbein, Holzmann, 6-7 Škurek, Ferková, 8-13 Haborák, Pistrak, Jagielský, Kočiško, Mikali, Kaleka, Hurtu, Voranský, Somara, Januš, 18 Šesták, 19 Ričo, 20 Guč, 21 Antal. Pero, najdi tam, kde je každý jednotlivec. Áno, to ešte je normálne, nie je to tu je.